Poďme sa dneska spolu pobaviť o skákaní na ľudí. Povieme si, prečo to tie psíky robia a aj ako to vieme odnaučiť. Väčšina týchto skákaní sa deje práve z emócie šťastia. Psík je rád, že ste prišli domov a poskáče vás na pozdrav, alebo prišla návšteva a ide ju takýmto spôsobom pozdraviť. Ten problém väčšinou býva v tom, že psík sa nám tak trochu zmení na neriadenú strelu. Zrazu nás nepočúva, nevieme ho odvolať, nevieme ho o nič požiadať a nič iné pre neho neexistuje, len to skákanie a kontakt s tými ľuďmi. A ja vám teraz poviem, že je to dosť normálne. Možno sme sa nad tým nikdy nezamysleli, ale vlastne aj nás ľudí často pohltí taká emócia šťastia, ktorú nevieme vedome kontrolovať. Predstavme si situáciu, že pozeráme náš obľúbený šport a tým, ktorému fandíme, dá gól. Čo spravíme je, že vykríkneme, vyskočíme z gauča, možno že nejaké gestikulácie do toho dáme a tiež to nie je naše vedomé rozhodnutie. My sa na tieto veci vedome nepripravujeme, nerobíme si v hlave plán, ako zareagujeme, keď budeme šťastní, keď sa to podarí. Ono sa to jednoducho stane. Tá emócia v nás vyvolá to naše fyzično. No a toto presne sa deje psom, ale keďže psi sú psi a nie homo sapiens, u nich tá emócia cirkuluje v tom telíčku trošku dlhšie a majú menšiu schopnosť ju ovládnuť aj v priebehu času. Samozrejme, ako v každom videu opakujem, každý pes je iný. Niekomu stačí, že raz poskočí a už má dosť, ale iný psík tam bude kolobehovať okolo tej návštevy a skákať, pretože z nej má takú strašnú radosť a nevie sa z tej radosti skľudniť. Z môjho pohľadu najjednoduchšie je ukázať tomu psovi, že tá emócia sa dá formovať aj do niečoho iného. Že tú radosť je v poriadku mať, tú radosť je v poriadku aj prejaviť, ale prejaviť ju takým spôsobom, ktorá je všetkým zúčastneným príjemná alebo minimálne akceptovateľná. To najjednoduchšie, čo môžete skúsiť, je začať tomu psíkovi ponúkať hračku v momente, keď prichádzate domov. Pretože vzrušenie z hry je veľmi podobné ako vzrušenie z toho, keď ja prichádzam domov. Pes je vzrušený a vzrušenie pozná v kombinácii s hračkou, aspoň väčšina psov. Ak mu tú hračku začnem proaktívne ponúkať, je veľká pravdepodobnosť, že bude rád, že má do čoho tú svoju emóciu pustiť a zároveň sa stále spolu kontaktujeme. Nie je to, že by som ho od seba odháňala. My sa spolu vítame, len sa vítame prostredníctvom niečoho, čo je vlastne nám obidvom kvázi príjemné. Osobne, hlavne na tréningoch, odporúčam ľuďom, ktorí s týmto zápasia, nechať si pred vchodovými dverami odloženú jednu hračku, ktorú nazveme, že to je tá vítacia hračka, a vždy keď budem prichádzať domov, tak prídem s tou vítaciou hračkou. Psík sa takto naučí, že vždycky keď človek prichádza domov, znamená to spoločnú hru a nie skákanie. Môže to znieť ako taká hlúposť, ale je to naozaj účinné, avšak stále je to tréning. Ten pes potrebuje tento rituál natrénovať. Preto je veľmi dôležité, aby si to najprv trénoval s vami ako s majiteľmi, ktorých víta a vidí, prichádza domov každý deň, a až neskôr sa to začne používať aj s návštevami alebo s cudzými ľuďmi, ktorí prichádzajú k vám domov. Samozrejme, možnosti ako so skákaním vieme pracovať máme viac, avšak do tohto videa sa zmestilo iba toto jedno, takže zatiaľ vás nechávam s touto informáciou a nejaké ďalšie tipy možno v ďalšom videu. Dajte mi vedieť, ako sa váš psík víta s návštevami alebo s vami, ako to celé prebieha. No a ak sa ti toto video páčilo, tak sleduj tento profil.